kde bolo tam bolo, žil raz jeden jev, stále mu dobre bolo a mohla za to jeho krev, jeho matka mačka bola a jeho otec Dawson Shane. Príroda 9 životov mu dala, ale rozum nikde niet. So zlou skupinou zaplietol sa, ktorá na zlé veci naviedla ho, závislosťami chválili sa a preňho strachu z drog viac nebolo a tak si zobral cigaretku, k tomu špatnú baretku. Závislosť na tabaku dostal a jeden život sa mu posrel, síce kvôli tabakizmu už raz skapal, aj tak zobral fľašku vodky a hlavu si nelámal, teda opil sa ako hnusné prasa, otravil sa, pogrcal sa. Posrel a potom skapal. 7 životov mu ostáva, tak ešte viacej veci skúša. Započul o veci menom tráva, ale za to si viac prihorší. Kvôli tráve nutka nemal skúsiť ťažké drogy. Kokain o sekundu v nose mal a z okna vyskočil. Toto všetko mu stále nestačí. Na 5. krát po heroín si ide, pre závislosť 1 dávka postačí. A čo sa stane? Skape extázy a LSD, o tom ani nehovorím. S jevom dávno zleje, ten sa už nenapraví po tom, čo z drog mu srdce skolabuje, zamyslí sa nad sebou a sám sebe povie, už som kvôli drogám stratil života polku, radšej s tým prestanem. A dám sa do športu a tak si žije šťastný životom a je rád, že už je po všetkom, no omylom endgame vyspoilil a Peťko ho strašne moc dobil 4-krát, takto skončil ten náš jev, poprajme mu veľké F. Nakoniec prišiel kapitán Danko a poprial mu úprimnú sústrosť a pamätajte decká, berte drogy, nie loptu.